No dobre, ideme ďalšiu misiu. Môžeme. Kde je ďalšia? Počkaj, Dobre, nevidím tu žiadnu. Ďalšiu. Pôjdeme... Ja som urobil nejaký trickle-sphere. Poďme toto. A kde to je? Však ja to tu nič nevidím. Ja to štartnem, tam štartnem to. Keď chceš, tak poď ťa za mňou, ale... Lebo toto je... Oné... Na pás. Idem. Toto máš z toho tie modré hovadinky. A... Mne sa strašne lagujú tie cesty aj tebe. No, hej. Tak akože... Bude to lepšie, keď to bude. Tu je jedna oranžová, poď tu urobiť. Aha, čakaj. Chcel som tam hore, ale tak... Ale nie tu, lebo za tieto budeme mať body do toho pastu, vieš? A to bude lepšie, keď ono... No to na čo mi je ten pás? Čo si tam viem kúpiť? Tam si vieš kúpiť oné oblečené, tak? Počkaj ma, lebo ja nejdem na skateboarde. Ja som originálny, kúkni na mňa. Kde si? Za tebou, tu som. No dobre, kde to je? Ako sa tam hore dostaneme. Sa je doteleportovať. Vytlač sa hore. Počkaj, ja sa rozbehnem. Ja niečo skúsim. Už idem. Ježiš, dobré. Čakaj. Niečo skúsim. Tak to nepôjde. Poďme toto zapnúť. Hej. No, tak poďme. Zapni to, ale. Si oný majiteľ. Jaj. Dobre. Grind a 180 spin. Kde, kade mám ísť? Kade to mám ísť? Grind? Ježiš! Jak spravím grind? Však musíš ísť na tú grindu, ale to sa odtiaľ to nedá, však to je ťažké odtiaľ. Ja idem odtiaľ to. Ježiš, ja sa musím na toto dostať, hej. Au! Krásne to. Dobre, už si niečo urobil. No nič, ja idem niečo iné robiť. Jak sa robí ten oný, počkaj, challenge panel? 180 spin. Počkaj, to už ako urobím. Urobil som ten spin. Neverím, že to čo... Urobil som toto. Hej, mne sa pripočítava ten bez sequence a zároveň nepripočítava. Lebo musíš zostať na tom žltom. Jaj. Mne sa nepripočítava proste aj tak. Už. Tak nič. Schody. Ne, ani na schodoch sa mi nič nepripočíta. To máš asi z grindy? A rovno Nie. Tam. Ale áno. Ne. Tak to urobím. Ne. No ja už som mal 290 a nič. Dobre, ja dávam challenge panel, ja to claimujem. Už takto, jak mám. A ja. No dobre, krása. Dobre, ideme zapnúť ďalšiu. Sú tu ešte niekde tuto v tejto oblasti? Ježiš, to bolo tuto. Toto bolo ofúz.
No. Poďme do skateparku. Kde je skatepark? Alebo vieš, kde poďme? To, čo sme aj... Poďme sem, tam, kde sú tie veľké rampy, vieš. Jaj, na ten kostol? Nie na ten kostol. Tam, kde sú tie druhé veľké rampy, vieš, ktoré myslím. No, chod tam, ja sa teleportnem. Alebo však idem s tebou, počkaj ma. Ok. Počkaj, kade sa tam ide? Dobre, idem. Alebo kde si? Tuto zaboč, tuto, sem vylezeš. Je tuto, aha. Aha, jak sa ono? Čo mám sklať? Aha, takto. Tu nie je nejaká misia? Je, ale to sú ťažké. Akože, ja to mám splnené, vieš, ale... Počkaj, je to... Jo. Dobre. Jak sa tam dostaneme tam hore? To je ja, kde som išiel. Cez túto meteru. Kam si išiel ty? Cez túto meteru, čo tam sú tie trávy. Na tej... Nie tam. Alebo asi aj vyťa sa vyšli. Nie, tuto, v strede, tuto, kde som ja. Hneď nado mňou. Tu. Tuto? Tuto, kde sú tie zelené, tuto. A tu vidím už. Krása. No dobre, a teraz kam? Tuto hore. Bože, mne sa toto nechce climbovať, tady to. Však teleporti sa na mňa. Potom si ale nezabudne dať oné to. Save. Jaj. Ja už budem hore. Za chvíľu. Ok. A ja? Ja idem po jednej strane. Tuto je inak na tejto strane vždycky. Tuto. Aha. Ja vždycky lezem po tejto strane, lebo tuto proste klikáš iba X a same ti to ide. No však aj ja tu mám jednu takúto stranu teraz iba, akurát, že kde klikám iba X. Ty už si tam? Ja už som tu. Ja tu mám nejaké problémy. A tuto, tady to. Dobre, už som tu aj ja, keď nepadnem. Dobre, som tu. Čakaj, ja si dám waypoint. Tu si dám waypoint. Takto. Krása. Dobre, poďme. Ježiš. Daj tam rampu, potom dať rampu, že nech to viem preleteť. Len tam do toho oného. Som na tej tretej veži. To fakt? No. Však ja som... Tu. Aj. Opa. Ježiš, ty si ju tam dal tak skoro ináč. Tú rampu. Týpek tam nejako dával rampu a ja som myslel, že to ty si tam dával akurát. Idem skúsiť, že koľkokrát za sebou to dám. Krása. Skúsim rovno také, že odtiaľ, no druhýkrát som to dal. No že aj pristáhnem a teraz... A už si tam dal tú rampu? Nie, však chlapec tam dáva doteraz. No, bože. Keď tam bude, mi povedz. Ok. Však už je tam. Či? Není ešte. To je dead.
Je? Či není, však ale on... Toto je on taký chlapec, že to tam nevie dávať. Ja to tam dám. Ježiš, ja som padol. Toto mi je padať. Máš tam rampu. Díky. Asi. Né, však keby idem aspoň cez tú rampu a ne, one. Chlapci, však dávajte to do stredu, tú rampu, čo robíte? Ježiš. Wow. Krása. Aha, bomba. Nejdeme na kostol. Môžeme. Tak ho tam, ja sa portnem. Len počkaj. Ježiš, ne, ja toto nejdu. Ja idem kostol. Máme kostol, bo toto je ničom docela. Počkaj, len ten... Kostol mi ide viac. Ježiš! To je toto, víš čo? Okay. Počkaj, dajme ešte jednu misiu a poďme na kostol. No dobre, však zapni. Poďme na ňu. Kúkni si, že čo máš robiť, aby si vedel, že ten klip, čo máš tam. A to ideme pozrieť? Počkaj. Wow. Ne, ja som padol dole. Ježiš, Mária, toto je. Si, že najľahšie a ja padnem dole. To je najľahšie. Co máme robiť? Hej, ne. Wow. Krása. Ne, ja toto asi neurobím. Ne, toto asi ja nedám. Ja toto asi nedám. Aha, to čo som spravil? Ja môžem ísť aj takto. To je dobre, potom takto. To urobiť celé. Hej, to jak hen to robíš? Že si hen tak vieš láhnuť. Takto. Ja viem iba na brucho si láhnuť. A už ani to... Dobrá. To čo je toto? Ne, toto je veľmi ťažká misia. OK. To čo je? Ježiš, no ne, toto ne. Kam to mám jumpnúť? Ježiške, to nie. Krása toto.
Krása, krása, toto krása.